Júna v prekrásnych priestoroch Viedenskej radnice bolo podpísané memorandum o vzájomnej spolupráci medzi partnermi Paneurópskou vysokou školou a Sales Manager Academy Studienzentrum Hohe Warte. Podpisu sa zúčastnili predstavitelia správnych rád oboch subjektov, profesor Linert a doktor Čarnogurský, rektor Paneurópskej vysokej školy profesor Svák, ako aj veľvyslanec a konzul Slovenskej republiky v Rakúsku. Cieľom a obsahom spolupráce je zvyšovanie vzdelávacej a vedecko-výskumnej aktivity a podpora výmeny vysokoškolských učiteľov.